You make me what the fuck a bigger. Čaute ľudia, vítajte mu na ďalšieho videa. A dnešnom videu to bude hra GTA 5. A budeme jazdiť na 6 kolovom skurvenom aute. Ideme na to. Čiže ja vole... Musím ísť s týmto voným do garáže, že hej? To musím tipnúť, vole. No. Veľmi dobre. Sorry. Dobre. To je garáž. Ty, koľko to vyzerá, to auto, vole. Aj pekný! Počkaj, ja krúti s tými kolesami. Ty kakáos! No, ale ideme si ho natúniť, vole. Lebo videa teda, no. Skúsime nabúdať to niečo. Uvidíme, čo to spraví. A bude to takto. O, ideme. Pum. No, vole, čo to spravilo s tým hlavou? Počkáš, idem sa tam, vole, pozrieť. No, tak takéto, to by som nechcel, no. Že by sme si spravili takú nejakú fotečku. Ďalšie auto, musíme teraz ísť do tuniarni. Fajne si ho vytuniť, vole. A potom ísť s ním trošku zajazdíme. Ježiš, sorry, ty sa tu len tak nutíš, veľa, aby sme sa s teba neposrali. Tak, ale sme tu. Zajde na naše krásne auto, vole. Ty bol také, to je pekné. Teraz budete vidieť trošku také pink baby auto. Ukáže? No, počkaj. Ne. Ty kokos. Tak to vyzerá najlepšie auto. Mne si ťažko s tým zajazdiť. No, vole, no. Ideme. Opa. Jak sa, vole, riadi ťažko. Bíš chleba vo vajíčku. Ježiš, sorry. Sa ti to nabújalo. Pozostávky. Jaký si bol, keď si bol malý. Pozor, nemám čas tu vyčkávať, jebe. Naplno. A to sa vôbec nerozbil, ten preto. No, vole, lenže to je... Na hovno. Jdeme si trošku... Nedialičku. Kúkaj. Hop. Aha, už je možno metriali. Jej, ste to seba namujali. To je také krehké, ty. Hrává jedna. Sorry. Ty vole, tuto ideme a hop. O? Jako ti to káličku, vole, nepoškodilo. Skúsime jedno. To bude to, že my ideme takto pekne, sa utopíme. Pozor. A ideme. Pozor. Starka, sorry. No, a sme vidí. Je to utopené. Za chvíľu si ukážeme, čo by mohlo nahradiť to šestkolové auto. Môžeme ísť na to. Vypáni ty stará kurva! Buď by to nahradilo stíhačku, alebo by to nahradilo nejaké to krásneho Terminátora, alebo Liberátora. Pán Liberátor je v akcii. Pozor. Ideme, valíme. Kúkaj, tohto jeden. Koko.
ešte furt. Pozor, do piči, nemám tu čas. Ale ešte furt není mŕtvý, kurva. Tak musím mu ísť trošku znosiť ono. Ty kokot. Pre si kurva buchnúť. Vidíš, a veď aj ja buchnem, čo už. No, takže toto už asi bolo z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak sa vám videjko páčilo, určite nezabudnite dať like, koment, odber zvonček a ľúčite svojim vodným sedliak. Čaute a napíšte, čo by som mal točiť z GTA.